Ponúkame na prenájom kancelársky priestor, ktorý sa nachádza v objekte Galvanyho Business Centra 1. Priestor je situovaný na prvom poschodí. Priestor má celkovú výmeru 903 m2, avšak sa dá rozdeliť na dva samostatné priestory, a to 317 m2 a 586 m2. Teraz sa nachádzame v priestore, ktorý môže byť oddelený ako 317 m2 priestor. Opis lokality: oproti sa nachádza nákupné centrum Avion, to znamená, že je to lokalita s výborným rozsahom služieb, od gastroslúžieb až po všetky typy služieb. Je tu Slovenská pošta, oproti v nákupnom centre Avion, tu oproti je hotel Gate 1. Priestor má dostatočný počet parkovacích miest, či už pred priestorom pre návštevy, ako aj v podzemí, kde sú vyčlenené parkovacie státia pre tento priestor. Priestor je v stave holopriestoru momentálne a čaká na budúceho nájomcu, ktorému budeme priestory prispôsobovať podľa jeho požiadaviek a potrieb, a v štandarde upravíme tomuto klientovi tieto priestory na náklady pre najímateľa. A ako môžete vidieť, v tejto časti tohto prvého priestoru, ktorý môže byť 317 m2, sa nachádzajú toalety, tu je aj samostatný vstup pre tento priestor. V súčasnosti sú nainštalované stropné klimatizačné fancoily a kúrenie je zabezpečené prostredníctvom postranných nástenných radiátorov. Podlahy sú zdvojené, dutinové, s floorboxami. Ako som spomínal, veľa sa dá v týchto priestoroch upraviť, to znamená, naozaj čakáme na budúceho nájomcu, na základe ktorého budeme realizovať úpravy tohto kancelárskeho priestoru. A tu sa už postupne presúvame do tej druhej časti priestoru. Ako môžete vidieť, že tento priestor je situovaný, ako som už spomínal, na Galvanyho ulicu, že tu je hlavná štvorprúdová Galvanyho ulica. Okolie priestoru je veľmi pekné, sú tu oddychové zóny vytvorené pre zamestnancov, ale aj klientov, nájomcov. A tu sa dostávame už do druhej časti, ktorá vie byť samostatná, nakoľko opäť tu sú taktiež toalety, taktiež aj vstup samostatný. Toto sa bude celé taktiež prerábať. Toto je ešte v štádiu, kedy sa budú demontovať stropy, ako aj podlahy, a taktiež sa vyčistí ten priestor, aby sme mohli čo najviac sa prispôsobiť požiadavkám a potrebám budúceho nájomcu. V tejto časti je jedna taká výhoda, jeden benefit, že je tu aj výstup na takúto terasu, ktorá je veľmi pekná. Je to veľmi taký dobrý benefit pre zamestnancov, kde si môžu oddychnúť. V prípade doplňujúcich otázok alebo dohodnutia si termínu obhliadky sme vám k dispozícii.